3290R. Čo, a počkaj, nazdar. Zajtra čo zajtra? Pizza. Čo máš zajtra? Počkaj. Zajtra pojem Rybor Pizzovi, ďakujem za 1900 Miška Kalajov, veľké kapučány. No. Zajtra bude na pošte mať 90 000 R, nebudeš to, aby veľš mal na šaty. Auta by nebolo. Nebudeš to, vieš. No. A vieš, aby zajtra mám na šaty, na zuby. Zajtra potom mám pre všetky, aby to pešlo potom ešte s bane chlapcama. Aj. Vieš, budem sa chlapcam, homosexuám, lesbám, blízka parama. To môže byť ľudská parama. Čo zajtra budeš mať? A vôbec tam nezaujíma, čo bude Miško robiť Kalaj, vôbec nezaujíma, čo bude robiť Buzranto chlapcom, tak. To už jeho vec. Môže obkytovať jeho a potom jeho ľudská parama tvary. A som si to myslel, že Roberta Pizza, no len trochu mu zajtra prajem učiem, že Miško Kalaj bude zajtra mať 90 000 R na 90 000 eur? Hej. Ale kde, na účte alebo kde? Hej, čau. Kamoši, no? No čo? Hej. To od koho budeš mať tých 90 000 eur? Predstav si, Petre, Karamár, zatiaľ budem mať Miško 90 eur. 90 eur či 90 000 eur? To môžeš byť istý. Počkaj, na zuby budeš mať tam. Dobre. Na zuby budem mať tam, na zuby, na šaty, na jedlo. Hej. Peter, len toko ti prejem, aby som ti rýchle zatešiel do Bratislavy, takže môžeš byť isté kamaráči. Pánu Šikovnete. Čím rýchlejšie, to môžeš ti byť. Na svieti. A zatra peniaze nikomu nedám, to ti garantujem. Vážne, isto nedáš. Nikomu peniaze nedám. Ani Klačanu. Nikomu zatra peniaze nedám, kamaráči, nikomu. To môže byť isté, láska, to ti garantujem. Veš, že ťa mám rád, ale zatra nikomu nedám. Kopu ťa pozdravujú, vieš o tom? Tako budem a chlapcom mám vrátiť staré. Áno. Víte, že ho kamaráta. Dobre. Vieš o tom, že ťa kopu ľudí pozdravuje na sieti? Ani už neviem menovať. Jo, neboj sa, kamarát. Pozdravujú ťa. Veš, že máš sa držať. Čo im odkážeš? Hej. Ich máš rád? Zase? Hej. Neboj sa. Veš, Peter, keď budeme dobrá, to sami chlapci, milenci. Ty tí milenci. Áno. A teraz nech sa zahrasi. Raz a navždy. Že do Kapušan, už nikdy do Kapušan sa nechce vrátiť. Nechceš. Ja to už vôbec nezajímal. No. Ty sa to páčil, alebo nie. Michal, čo keď ťa ja odprevádim do tej Bratislavy? Ale počkaj, vieš, že ťa mám brať. Ja viem, že ma máš rád, ale počúvaj. Nikdy živote sa nevrátim do Kapušan. A keď ťa ja, lebo sa pýtali s Falnušikom ja. Hej, ale čo? Mám ťa tam odprevádiť do tej Bratislavy, alebo nie? Čo? Mám ťa do tej Bratislavy odprevádiť? Zajtra, keď zatra sú peniaze, zatra je podpora. No, tak môžeme ísť. Ešte nie, lebo ideme ešte Zuborovi. Aha. Pôjdem za Mišom, mojim chlapcom, kamarátu. Poznáš Miša, tu býva. Áno. Miša, zatra mi dá čisté veci, zatra mi dá oblečenie, zatra mi dá čistovnú tašku, gen na vlasy, mobil telefón. A všetko sa dožem na komisa, niče, ičam by sa mal všetko do Bratislavy, chlapca buzerám tam. Chlapci ti neujdu. A tak všetko povie, ma to vôbec nezaujíma, čo budeme chlapcom, a ma to vôbec nezaujíma, čo budete robiť chlapcom, to je váš problém. Áno. Ma to vôbec nezaujíma, čo budete robiť, to je váš problém, čo sa to páčilo, lebo nie. Ma to vôbec nezaujíma, čo budete robiť, to je váš problém. Napríklad, že šťavka napríklad povie, že buzerám to chlapsom Miško Kalajom, no? Budeme dvaja na izbe. Áno, budete. A nikto napríklad nebude do bytky sa vyhražať ani Šťavka, ani Robert Pico. Á, a to už napríklad, nedovol, napríklad by tam bola bytka napríklad v jedaní Bratislave, aby napríklad by Robert potom bol ozbrojený pištolem, že ide Miško Kalaj, že ho pozval na prvku v jedaní. Šťavka povie, nechajte Miška Kalaj na pokoji, tam buzerám tá chlapca, kde ja. Takže nechajte na pokoj chudáčika, a tak bol bezdomovec ho musákom, áno. Takže nechajte ho na pokoj, hej. Nechci robiť tak chlapca, buzerám to chlapcom, bo to máte vôbec nezaujíma, čo bude robiť chlapcom v Bratislave ubytovne, vôbec nezaujíma, to jeho vec. A nechajte ho na pokoj, učem, a nebude provokovať ho do bytky. Robert Pico, vypadnite v jedáni, ani budete do bytky, do buzerám to na báta, ani jeho, ani doma kamaráta, ani do chlapca kamaráta. Ti sa vám to páčilo, alebo nie. Nemám pravdu? No. Takže nechajte na pokoj a vôbec nezaujíma, čo bude robiť. On je buzra na chlapcov, je homosexuál, Miško Kalaj, blízka má tvary, zarobí si peniaze a môže kúpiť gazom. Michal, nechám byš sa za to. Nech dochne. Michal, nechám byš sa za to.
ale auta chytil mu vyjezdat. Víte, pozrite se Robert Pico. Pozrite se, Robert Pico, tam vám povím, nechajte na pokoť, chudáčka, myška, kala, ale vědání, tu nebude žádná bytka. Neboj se. Máte například, chodíte z vědání preč, to vám potom policajte, lebo komandošo, že chudáčka potom proběhne ti vědání, myška, kala, že na izbe zavrte, hej, takže nechajte na pokoj chudáčíka, nesi ryby, čo chce, chlapcom buzrantu viedány, je zavretý, nechajte ho na pokoj chudáčíka a viedány, nebude žiadna bytka viedány a prv kucharom, že chcete ho na bytko a pozval na prvku viedány, nedovolím v žiadnom prípade robať. Dajte ho koriste na hlavu, dajte ho pokoj chudáčíka. A tak ste chorí na hlavu. No, vidíš to. A nie, napríklad, nechajte ho na pokoj, jebte na to, dovidenia, tešilo ma. Áno. Dobre, takže tak. Takto. A ešte niečo. A ešte čo? Mimochodom, Robert Pica. Peter, no? Kde je tvoj syn Patrik? Je doma? Patrik? Neviem, asi je, neviem, možno je v oku, neviem. Dobre, tak len toľko prejem, no, zajtra, neviem, že zajtra sa okúpem. Áno, zajtra? Šampón. Si si tým istý? Pozri, už ma. Zajtra v sukupe mám tisný šampón, tak zajtra je podpora a zajtra potom na počtu, zajtra podpor vyberiem 190 000 €. No, a dúfam, že dneska klačánok, dúfam, klačánok, že dneska sa vyspím poriadne. Ráno dám si tisté veci a ráno potom ide na počtu vybrať peniaze v občanské preukazom vírusom, aby sa mal do zajtra, no neviem, koľko vybrám peniaze, ale mimochodom, že pozriem tak chlapcom, obytom nikto nebude provokovať myška kala. Nebude, neboj sa. A nikto sa potom nedotkne. Nikto sa ho nedotkne obytomne v Bratislave. Nikto sa ho nedotkne. Nedotkne. Nikto. Iba ja sa dotknem a chlapcom ho kamarát, tak je ja. Dobre. Nemám pravdu. Máš. Iba ja sa ho dotknem. Michal, kedy už konečne od tej Bratislavy ideš? Každý sa pýta. Do Bratislavy potom pozriem sexuálnom chlapcom, buzerám tam blízka parama myška kala, tak isto tu je homosexuálom, gejom. Ktorý chlapcom má rád, 20-ročného, 30-ročného chlapca, ktorý vie robiť ústama, s prepáčením ústama, s prepáčením ústama a ktorý je gej. Iba ústama. Áno. Myška Kala, ktorý je homosexuálnym gejom, toho zoberú len Bratislave, ktorý vie robiť ústama, iba len chlapcom, ktorý nevie robiť prstivé, Bratislave toho nezoberiem. A takých, ktorý tak, bytkaristov, zabijákov, ktorý nie sú gejovia, nezoberiem ich. Ne, len také, čo vedia chlapi chlapcama, robia ústama, a ako myška kala robí, toho zoberem. Aj. Ale viac nikoho, či sa to páčilo, lebo nie. Michal, nehambíš sa za to? Nepáči, zbavte sa, vedci, máte žiť bezdomovcom. Nehambíš sa za to? Presne tak, mňa spelva neboli. Nehambíš sa? Ani ja ťa hlava neboli, nehambíš sa za to, hej? Napríklad takto povedal Šepka, ktorý napríklad buzranská chlapca, Michal Torabzan, ktorý bude robiť ústama, ktorý na chlapca ako ja, toho zoberem. Ale také, ktoré chlapci vedia robiť ústama, ktoré nie sú gejovia, tak ich nezoberem. Ty sa to páčilo, lebo nie. Zbavte sa veci a chodte bez domovca spať. No to vôbec nezaujíma. Len taký buzran toho chlapca berem v Bratislave, ktoré sú gejovia. Čo robia ústama a ktoré sú gejovia. Taký chlapca berem, ktoré sú gejovia. A to robia ústama, ako ja. Takých berem, ubytovne. Ktoré nie sú gejovia, no to vôbec nezaujíma. Zbavte sa veci a chodte bez domovca. Ktoré sú gejovia, chlapci takých berem. Iba to si gorím, ja vrcerám takto, ja som taký verem ubytovne. A tak poviem aj všetké Bratislave. Tak poviem aj všetké, ktoré sú buzeraní tí chlapci, taký verem. Čo robia ústama robiť, ktoré sú lesby chlapci, ktoré myška kala. Taký verem chlapci, ktoré je homosexuálom. Bratislave ubytovne. Ty sa to páči, lebo nie. Takých verem. Taký nedverem. Hej. Dobre, neboj sa. A takých neberem, bavte sa, veď teba poď nezajímá. Michal, už máš všetko do tej Bratislavy prechystané, furt si hovoril. Čo ti chýba ešte? Keď budem tu buzerám tie chlapce gejovia. A potom budem tam mať do živote. Budem mať tam všetko, teď to v živote budem tam. Do kapu, že sa nevrátim, v žiadnom prípade. Nedovolím a nesúhlasím. Ja, aby som do kapu, že ho musel spal. Bezdomovca, klačánok, nesúhlasím. A takisto nesúhlasím pani Šepka z Bratislavy, z raditeľa mesta. A nedovolá ľudia naspäť v Bratislavy, aby myška šla do kapuša. Ľudia z Bratislavy nesúhlasia a Robert Pico nesúhlasia takisto v Bratislave a riadite z mesta. Nesúhlasia, riadite z mesta, že by myška potom prišla späť do kapuša homusákam. Bezdomovca klačano,
chodí po košte, po kontára, a to vôbec nezajíma, či tam to páčilo, alebo nie. Áno. Páčilo, to už bolo. Rube, ty to nesúhlasí, tak nesúhlasí. A to už vôbec nezajíma. Dobre si staviť, tam budem do smrti, až keď nezdochnem ja a chlapcom. Ma to už vôbec nezajíma. Až keď nezdochnete, ubytovne, bratia sa, buzrám to chlapcom. Áno. Až keď nezdochnete, ma to už vôbec nezajíma. Takže už máš presný termín, kedy ideš do tej Bratislavy. Takže duša púšam, vždy počkaj. Áno. Kedy ideš vlastne do tej Bratislavy. Duša púšam, nikdy živote sa nechcem vrátiť. Áno. Nikdy, ma to už vôbec nezajíma. Stačilo bezdomovca. Stačilo homusakám, ma to už vôbec nezaujíma, či sa tam to páčilo, lebo nie. Stačilo, doduž bolo. Stačilo, doduž bolo bezdomovcám. Stačilo homusakám, už duka púša, nikde robať si to nedovolí. Takže... Ani šepka, ani radite z mesta, ani ľudia. Áno. Stačilo, doduž bolo homusakám. Chodí po košu, po kontánero, žobráko, tlačáno. A potom blhy máte. Nie, žiadno prepadne dovolí. Stačilo, doduž bolo. Takže veríš tomu, takže veríš tomu, že v Bratislave budeš mať lepší život, áno, nový život. Áno, a tam budem doživota, keď ste nezdochnete chlapcom do zránka. Až keď nezdochnete, ma to nezajímá. Ako tam chceš ísť? Vyškokalé chlapcom do zránka. Ako tam chceš ísť? Až keď nezdochnete, ti sa to páčalo, alebo nie. Až keď nezdochnete, buzrán chlapcom ubytovne, vyškokalé a chlapcom do zránka, Bratislave. Až keď nezdochnete do smrti. Až keď skupí gazonku, Bratislave. Stačilo, konec hlasenia. A ako tam pôjdeš do tej Bratislavy? Vlakom? No to len toľko ti prviem kamarátom, len toľko poviem, že chlapcom idem s Myšom kamarátom do Bratislavy. Á, Myšom. Buzerám tam, chlapcom blízka tváram, len blízkam. Áno. Ako blízka robím, tlačanom aj v kapušenom, tak bude robiť aj v Bratislave. Mm-hmm. Či sa to páčilo, alebo nie. Takže, takto. Ale ma to už vôbec nezaujíma, mňa z toho hlava neboli už. Michal, koľko to zajtra dostaneš tých peňazí? Aha. Koľko zajtra dostaneš eur? A zajtra, keď pôjdem vybrať peniaze... Koľko ich dostaneš? Už duka púšam, už nikde čovate nesúhlasím. Ani Robert Fico, ani ľudia, ani Tomáš, ani Igor Matovič. Koľko ideš vybrať? Koľko zajtra ideš vybrať? Blaha Klačanok, bytovka, Blaha Klačanok, Blaha... Chodí po košoch, po kontáne... Po košoch? Ne, patilo, dozor bolo. Kde si spal naposledy, za tie pár dní? Nebolo, nebolo ťa vino za tie 3 dní, kde si spal? Klačanok, no, tam si bol tlačanok. Takže tak to ste bol. Áno, do piče, sa potom boli a potom sa čupodem. Áno, sa áno, áno. Žiadne prípade už nedovolím. Michal, však už musíš nejaký plán. Ja viem, že bolo dosť. Musíš nejaký plán vymyslieť, ak do tej Bratislavy sa dostať. Ešte si nerozmýšľal nad tým stále? Pozri sa, Peter, miláčik, držia ťa mám rád, kamarát môj. No. Za tučko si, mám ťa rád. No, za tučke si, mám ťa rád. Díky, dobre. A chlapcoch, bytože chlapcoch. Patrika, ďalšie veľký chlapcoch, potom Miša, Gabora, Davida, všetky chlapcoch mám rád. Všetkých máš rád, áno. A bytože chlapcoch. Však ťa pozdravujú na sieti, všetci, s nami. Takisto, keď budeme do Bratislavy, tak zapadá mi držte palce. Áno. Ho doznač. Všetci uvidia. Hej. Pozdrav. Pozdrav fanúšikov znovu. Áno, áno. Nechcem vymenovať, bo tam ich je kopu, takže... Hej, tak, no, hej. Čo im povieš? No, ich máš rád? Napríklad, často napríklad, že v Bratislave, no, v Bratislave už dúfam, že keď si kúpim o 2 týždne gazonku, dúfam, že sa s ním vrátim, už nikdy šovatím. No, tak to aj. A byť to, že už nikdy. To ti prajem, hlavne. Tak to bude Šepka povedať a Robert Pico a Irek Tomáš v Bratislave, v žiadnom prípade, páčilo, duž bolo. Mm-hmm. Za čo byť mi? Chodí po košo, po kontáre, klačano a s plačom. Chodí po košo, tak čo si? A mu to nenapadne, chlapče. Tak to. Tak čo si? A chodí po košu, po kontáneru, žobrakom, Vianoce, kantalovať. Nie, nie, to už bolo. Áno, ja idem, verím ti. Ja idem, ktorým prípade. Ja idem, ktorým prípade. No už tak je to. Dobre, pata, hlavne sa drž, počkaj. Nájde, bo som príliš hladný. Hladný si. Michal, niečo ešte pre teba mám. A máš niečo odo mňa. Máš taký batoh. A máš tam, no, neuveríš, ale máš tam rýžu a kurčatko, daj si. Polievku nemáme, už sa zjedla. Ďalej kutáčik Michal. Takže si daj skuťo. Tu máš taký vak. Pridá sa ti. Ťažko viní. Daj si, nie, to nie sú, to je ryža a kurčatko pečené. Zvyšilo sa. Budem potrebovať. Daj si skuťo. Hej, výborný. No vidíš, máš pamiatku. Ťažko budem potrebovať a všetky dočiť to počúvať a začať aj veci. Dúfam, že si veľmi rád. Dúfam, že si veľmi rád. Nie, neboj to. Daj si s chuťou. Ťažko budem potrebať, mám do toho. Áno, daj si. Ťažko veci do toho dať. Takže takto, s tebou. Ťažko, aj, aj.
Dobre, tak, keď budem do toho dať všetky reči. Tak, a nech ti tá Bratislava vyjde, ty, no, Michala. No, vidíš, ty, už do Kapuča sa nevrátim, tam na to zabudíš, tam už nedobolím. Dobre, super. Jedol si dneska vôbec niečo? Do toho tam všetky veci, aj to nemám do toho dať všetky veci. Jedol si niečo vôbec dnes? Nič? Peťka, budeš taký láskavý. Čo je? Daj mi lyžičku umelú a do dobre, plaštokom potom. Dobre, dobre, dobre. Plačky treba rozrezať. Teplú horúcu polievku. Polievka, jeden krát chleba. No, dobre. Máš sem. Dobre, tak. Ešte len treba zohňať, hej? Dobre, tak sa drž, Michal. Pozdrav všetkých. A ešte mi dohreješ dobre do plášky do kompotovej teplé horúce polievky. Polievku už nemám. Hej, lebo taký som hladný, mi treba zohriať. Polievka a dva kusy, šesť kusy chleba so salamom. Sa neviem, ja som ti dal teraz, tu máš, takže daj si. Chleba a treba horúcu polievku mi... No povedz ešte niečo na záver. A pozdravujem potom Slovensko, tak je Slovensko. To pizza. Pizza a zase. A vidíme sa potom v Bratislave, nie v Jedane, ale v tom. Ako sa po slovensky? Chlapčenskom ubytovne Bratislave. Českou ubytovne Bratislava, dobre. Chlapcom Tomášom, či s Tomášom a chlapcom Miško Kalajom. Mm-hmm. Dúfam, dobre, že budeme select sokval blízka tvorama chlapcom. Áno. A budem obchytávať, kedy ja chcem. To je. A dúfam, že mi nastane stačiť. Jej, tak s tebou. Chlapcom blízka tvorama, ja a jeho. Dobre. Tak sa drž, Michal. A to bude mi lepšie. Áno, no, budete. Koho sa budem hambiť? Roberta Fica? Nie, nebudeš. Nebudem sa hambiť. Tak sa drž. Dobre, pozdrav Bratislavu, už keď toto ideš. A drž sa. Čau. Maj sa. Nebo sa, Zlatko. Čau. Čau, čau, ty Zlatko. Pozdrav. Teplé horúce plebky, hej? Neviem, pozriem, či ešte... Plebko máš nejakú horúcu? Asi už neviem. Tak len treba zohriať. Dobre, poď. Čau, čau. Ahoj, čau.